Dobré ránko prajem. Tak to fakt nebola len nočná mora. Koľko je hodín? A veď už bude 10 hodín. Jako ja viem, že je víkend, ale nemusíš vyspávať do obeda. Kaj, tu ma fakt oberáš o jedinú vec, ktorú tu viem robiť? O jedinú vec, ktorá ma tu robí šťastnou? Spánok? Ale joj, veď si úplne v novom meste. Noví susedia, nové bydlisko, všetko nové. Čo si nejdeš hľadať kamarátov? Dobre, ako chceš. Pôjdem von. Spíš? Snažím sa. Však ešte nie je tak veľa hodín. No tak láskavo vstávaj. Za normálnych okolností by sme o tomto čase išli von. No čo voláš? Chýbaj sa vyprávať. Mama ma vyhnala von. Počkaj, a je tam niekto? Či nie je? Na opačnej strane ihriska je akasika partia. Ale isto nejdem za nimi. Neopovaž sa ma zrušiť. Tak rozprávaj. Chcem vedieť všetko, čo sa udialo odvtedy, ako si odišla včera zo školy. Veď to je to. Absolútne, že nič. Ale tak ako, nechcem sa chváliť, ale mám dosť veľkú telku. Vieš, ako parádne sa na tom seriáli pozerajú? Milujem to. No a v Žiline čo? No veď nič. Suseda na nás zasa chcela volať policajtov, lebo sme jej vyziapovali pod oknami. No tak ale, to je taká klasika, no. Tá len navypráva a nikdy ich v skutočnosti nezavolá. Sranda. No čo? Ako bolo vonku? Dobre. Našla si tam aj nejakých nových kamošov? Nie. Tak a čo si potom celý čas robila? Volala som s kamoškou zo Žiliny. Však ste sa včera videli. To si musíte volať zase. Neviem na čo. Čo si nehľadaš kamarátov aj tu? Vieš, akí sú tu super ľudia? No ty ich ešte nepoznáš, tak nevieš. Lebo nechcem. Vidíš? Spravili ste zo mňa introverta. Ste spokojní? Radšej budem doma sedieť na riti a pozerať seriály, ako tu sa spoznávať s novými ľuďmi. Ďakujem. A choď ešte von. Aspoň na chvíľku. Však si tam bola tak krátko. Fajn. Hýbaj volať. Nemôžem teraz. Ale čo by si nemohla? Ešte pred pol hodinou si vravela, že celý deň nemáš čo na robote. Veď hej, ale už mám program. To ako vážne? Ešte ani 24 hodín nie som preč zo Žiliny a ty ma takto kruto vymeníš? Fakt? Dobre, dobre. Laura mi volala. No tak idem s ňou von. To si povedz Laure. Toto som od teba nečakala. Sorry, prestaň. Nikto ťa nevymenil. Vstávajte, dievčatka. Dnes je váš prvý deň školy. Tešíte sa? Joj, ja sa teším, hádam viac ako vy. Joj, nájdete si toľko kamarátov. To bude super. Koľko je hodín? To si ma nevedela zobudiť skôr? Ja nestíham teraz, veď ja sa musím namaľovať, sa musím nachystať si, čo si oblečiem, veď ja ich musím dneska všetkých ohúriť. Neboj sa, zlatičko moje milované, je 6 hodín ráno a škola vám začína až o 8. Máš kopec času sa nachystať. A školu máme hneď pri paneláku, takže... Ja nejdem nikam. Ale no, musíš chodiť do školy, to je tvoja povinnosť. V Žiline som chodila. Ale tiež na silu. Ale chodila. Veď poď, vstávaj. Ja sa cítim ako síka zle dnes. Ty nepretvaruj sa. Prosím, aspoň dnes. Veronika. Ja sa fakt necítim dobre. A čo by si tak doma robila? No zapnem si nejaký komfortný seriál pre mňa. Napríklad Lišky alebo Goblina. To je jedno. Chápeš, aby som sa ukludnila a zajtra už naozaj pôjdem. Tak dobre, ale toto sa deje posledný raz, rozumieš? Áno, ďakujem moc. Počkaj, to sa dúfam akože mňa netýka. Zlatko, neboj sa, ty pôjdeš. Toto nie je nejaký výlet, alebo čo? Že keď jedna nepôjde, tak ani druhá nepôjde. To je škola a to je povinné. Však veď za to, už som sa zlakla. Už ti je lepšie? Celý deň si iba pozerala tie tvoje seriály so šikmolkými. O mnoho lepšie. Jediná dobrá vec na tomto dome je to, že môžem pozerať seriály na veľkej telke. Milujem ju. No, tak to rada počujem, že ti je lepšie. Volala som do školy, povedala som im, že dneska sme potrebovali nejaké papierovačky vyriešiť po úradoch, že sme behali. No, ale oznámila som im, že zajtra už ideš. No prečo si povedala? Veď vieš, že idem byť chorá. Určite. A ja už som úplne sprostá, že? Dobre. Zajtra tam už teda pôjdem, no. No nie len to. A čo ešte? Za to, že som ťa dnes nechala doma, tak musíš spraviť ešte jednu vec.
Fajn, tak pôjdem ti do obchodu, no. Čo chceš kúpiť? Dneska som stretla jednu našu susedu a zistila som, že má dcéru zhruba v tvojom veku. Aha, pre mňa za mňa nech majú aj psa. Čo s tým mám ja? No za to, že som ťa dnes nechala doma, nech si pozeráš tých tvojich Korejcov, tak pôjde s ňou pekne von. To mi nemôžeš spraviť. Len sa pekne chystaj, za pol hodinku ideš von. Veď mama. Dobré ránko, decká. Dovoľte mi teraz privítať našu novú žiačku. Bude v našej triede a volá sa Lenka. Čaute ľudia. Joj, ja som taká rada, že som sa dostala z toho Zapadákova. No ja si osobne myslím, že ja sem srdcom patrím a nie tam, kde som doteraz žila. To sa všetci tešíme s tebou, že máš z našej školy taký dobrý pocit. Mám, extrémne sa teším, že som tu. Dobre, Lenka, tak sadkaj si, ja neviem, tam do 3. lavice ku Saške, hej? Čauko, ja som Lenka, teší ma. Čau, ja som Saša. Odkiaľ to presne si? Ani sa nepýtaj. Žilina, to je taká riť sveta. Buď rada, že nie si pôvodne z Čadce. Žilina je ešte dosť v pohode. To je pravda vlastne. Kámo, ja som taká rada, že zdieľame ten istý štýl humoru. To ani nie je humor. To sú skôr fakty. Hej, ale fakt som extrémne rada, že som sa odtiaľ vyhrabala. Som si istá, že tu ma čaká o mnoho lepší život. A s o mnoho lepšími ľuďmi okolo teba. Hej Lena, po škole ideme do mesta. Pridáš sa k nám? A kam do mesta? A veď ešte nevieme, že čo. Však nakupovať, káva, čo ja viem, taká klasika. To my takto často chodievame. To naozaj? Ja som vraj. Jasné, že s vami pôjdem. Super. Ja som vedela, že s tebou môžem počítať. Dobre, tak potom čakáme sa pred školou, hej? Mama, čau. Pošli mi peniaze. Jasné, Zlatko. Koľko potrebuješ? Neviem vôbec. Čo ja viem? Pajdu? S novými kamoškami ideme do mesta. Dobre. Však hlavne si to ale uži. A inak, si tam ešte? Hej. A v škole ako? Úplne úžasne. Mama, ja som si tu našla toľko nových kamošiek. Halo, a kamošiek na úrovni, vieš čo to je? Ja sa tu cítim ako doma, ja to tu milujem. Joj, to som taká rada, to si ani nevieš predstaviť. Aspoň jedna moja dcéra je šťastná, že sme sa sem presťahovali. Joj, dobre, prosím ťa, vysvetli toto neskôr, keď prídeš domov aj Veronike. Ja neviem, akože čo má ona za problém. Ako v živote by som sa už odtiaľto nesťahovala nikdy. Možno tak do Bratislavy. Ty alebo do nejakej bohatšej krajiny. Idem ti poslať tie peniaze, hej? Však potom, keď prídeš domov z mesta, tak mi všetko porozprávaš. Pa!